Rozumieme vášmu cieľu dosiahnuť krásny úsmev v očakávanom termíne alebo dokonca skôr. Tu sa dozviete, ako vám môžeme pomôcť. Viete, že ortodontická liečba sa tradične spolieha výlučne na osobnú návštevu pacienta. Ak vaša liečba postupuje rýchlejšie, ako sa očakávalo, dozvieme sa to až pri vašej ďalšej návšteve. Takže žiadne skratky. Ak sa počas liečby vyskytne problém, zachytíme ho pri ďalšej návšteve a tým sa váš pokrok vráti späť. Celkový časový harmonogram liečby sa tak môže predĺžiť. Ste zaneprázdnení alebo cestujete? Presunutie termínu kontroly tiež predĺžuje dobu liečby. Pri osobných návštevách môže dosiahnutie krásneho úsmevu trvať dlhšie. Preto vám ponúkame Dental Monitoring, inteligentnú technológiu, ktorá nám pomáha sledovať priebeh liečby na diaľku. Robte týždenné snímky odkiaľkoľvek a my budeme mať všetko pod kontrolou. Takto váš lekár presne vie, čo sa deje s vašou liečbou a ako napredujete. Môžeme tak naplánovať vaše návštevy v ordinácii v správnom čase. Ak bude liečba postupovať rýchlejšie, ako sa očakávalo, budeme o tom hneď vedieť a budete pripravení pokračovať. Ak sa počas liečby vyskytne problém, zistí sa okamžite bez straty drahocenného času. Ste zaneprázdnení alebo cestujete? Žiadny problém. Dental Monitoring môžete používať kdekoľvek a kedykoľvek. Je to jednoduché. Aplikácia na Dental Monitoring vás upozorní, keď je čas na kontrolu. Stačí postupovať podľa pokynov. Zaberie to len niekoľko minút každý týždeň. Vďaka aplikácii je komunikácia s našou ordináciou tiež jednoduchšia, rýchlejšia a pohodlnejšia. Dental Monitoring pomohlo tisícom ľudí dokončiť ošetrenie s menším oneskorením. Nezabudnite však, že to funguje len vtedy, ak sa skenovanie vykonáva každý týždeň podľa požiadaviek. Zažite rýchlejšiu cestu k dokonalému úsmevu vďaka Dental Monitoring.